Každý deň ja a ty klikáme. Či už je to na počítačovú myšku, alebo na mobilný telefón. Všetci proste klikáme. Dnes som bol donútený urobiť 10 000 klikov a poviem pravdu, bolo to naozaj ťažké, lebo 10 000 klikov neurobí za deň hoci kto len tak. Ďakujem, že si klikol na toto video a ja ti prajem príjemnú zábavu. Ty víš, proč si tady? Klikej. Kamoši, vítam vás pri novej hre, kde máme klikať. Tento týpek, čo vyzerá jak nejaký arašit, chce po mne, aby som klikal, takže... Klikni znovu. Dobre, máme klikať. A Dobře. koľko máme klikať? Pane, koľko máme klikať? Pokračuj v klikání. OK, tak máme klikať, uvidíme, klikám na výške. Som zvedavý, čo sa stane, ale toto je dosť taká nezvyčajná, divná hra. A je to dosť strašidelné, lebo tá hudba je fakt nepríjemná. Klikáš moc pomalu. Pomaly, však ja idem strašne rýchlo. To si vážím. Peníze jsou poblíž. 14 000 v hotovosti. Počkej, čo? To si řekl, že potřebuješ na operaci. Aha, on mi dá 14 000 $, keď mám klikať? OK, dobre. Tento čítač se vynuluje na 10 000 kliknutí. 10 000 klikov mám urobiť, však som iba na 130. Když se resetuje, dostaneš peníze. Ale to berem. Keď mi to zachráni život, ja pôjdem na operáciu. Takže dohodnuto. Dobre, takže to je dohoda. Ja pôjdem na operáciu, vyliečím sa. Máme urobiť len 10 000 klikov. Zatiaľ sme na 200, takže toto bude naozaj veľmi, veľmi dlhá hra. A páne, prečo mám klikať? Jsi snad hloupý? Už jsem ti to vysvětlil. No, dobre, tak máme klikať. Máme zatiaľ 300. Som vedavý, čo sa stane na prvej 1000. Nevěděl jsem, jestli přijdeš sám. OK, vstávej. Počkaj, mám sa postaviť? Jdi k oknu. Počkaj, máme ísť k oknu. Dobre. Teď otevři žaluzie. Chci Ano? vidět, jaký je to pocit. Nemôžem klikať. Ta rozmanitost. Dobře, začni klikat. A mám sa pozerať do toho okna, pane? Ne, nenávidím to. Zavři žaluzie. Dobre, máme to zatvoriť? To bylo nechutný. Pokračuj v klikání. Dobre, klikám. Už to znovu neuděláme. Dobre, páne, klikám. Keď mi dáte tie peniaze, ktoré mi pomôžu, takže dobre. Máme tu urobiť 10 000 klikov. Poviem pravdu, celkom ma už bolí aj prs a to sme iba na okolo 500 klikov, takže toto bude fakt na dlho a sa zvedavý, čo sa stane. Makej ty sráči. Ja sa snažím, však idem úplne najväčšie bomby. Buď úprimnej. Je tohle tvý poprvý? Áno, samozrejme, my sa tu môžeme aj prechádzať, sme v nejakej hotelovej izbe. Môžeme si tu nastaviť aj teplotu, dáme si tu, že nech tu je zima. Ak odejdeš, nevracej se. Ne, ja nechcem odísť. Čo je v telke? Počkaj, zapneme si aj telku. Dobre, telka nejde. Môžeme tu ešte prehľadávať. Samozrejme, ja budem klikať. Tohle je poprvý, co dělám něco takovýho. Kámo, a prečo to robíš? Prečo ma takto týraš? Čo som ti urobil? Akože áno, chcem po tebe tie peniaze, ale povedz mi o tom trošku viac. Nemůžu ti o tom říct víc. Klikej. Hehehehe. OK, tak budem klikať a uvidíme, ako to dopadne. Dobre. Ten klikač pro mě dost znamená, víš? Tak to som nevedel, ale tak teraz už viem. Strávili jsme spolu dlouhou dobu. A koľko tých ľudí sa takto zneužili? Byl jsem ztracený a ono si mě to našlo, ale nedokážu klikat tak, jak to dokážeš ty. Ten způsob, jak ti přejíždí prsty, způsob, jakým tě jeho tvar tlačí. Líbí se ti to, viď? Ani moc ne. A poviem pravdu, to je úchylné. Prečo on nemôže klikať? Čiže má ruky má v poriadku, úplne v poriadku, len má hlavu jak arašit. Ale tak hej, dobre, nič. Pridávame, klikáme, ideme sa dostať na 1000. Zapni televizi. Kámo, ja mám klikať! Zapni ji a okamžitě. Dobre, idem. Však sústo mi zapínal, že tam nič nebolo. Dobre, zapíname telku. To je ono. A teď pokračuj. Líbí se mi ten šum. Je to, jako by tě Boh už více neslyšel. Ak si dost tichý. Dobre, telku tu máš zapnutú, stále ti tam beží nejaká relácia a ja klikám ďalej. Počkaj, čo sa stane, keď ju vypnem? Nič, dobre, nič, on nereaguje, takže pôjde, my klikáme. Trochu se napínám. Jen tě pozoruji. No tak to je akože zaujímavé, že ma sleduješ, jak ja klikám, hej, pre tvoje potešenie. A prečo má celú košelu od krvi? Teraz som si to všimol. Bože, ma nezabije. Nič, ale klikáme, kamoši, dostávame sa na prvú 1000, prvá 1000 je tam. Tak. Nedívej se na mě, i když už se díváš jinam. Dobre, nebudem sa pozerať. Neotáčej se. Dobre, nebudem sa otáčať. Kámo, ja mám normálne husinu, to je divné. Přesně tak. Dívej se pryč. A budem klikať ďalej, no. Čo sa stane, keď sa na neho pozriem? Tak dobře. A teď se otoč znovu. Á, dobre, kámo, strašne nepríjemný typek, strašne nepríjemný. Nevadí, máme klikať, dostaneme sa tam. Mohl jsem být doma, v posteli. Kámo, tak to ma nezaujíma, čo ty chceš. Ty vole, ja musím klikať. Podívej se na tú malbu tigra. Tiger? Kde je Tiger? Kde sú? A tuto. Dobře, a teď klikej. Dobre, mám sa pozerať na toho tigra, čože pekný a mám klikať. Kámo,
Typek mi dáva úlohy, čo mám robiť. Vypadá šťastně. No, akože ten tiger alebo ja? Ani neví, že ubližuje lidem, jenom žije a oddychuje. Zaujímavé, také veci hovorí. A my to nechápeme. Samotné naše mysle nás týrají. Máme sa pozerať na toho tigra, máme klikať, stále klikám. Kámo. Už je to dosť únavné, začína ma boleť prst. Počkaj, pozrieme sa. Páne, koľko ešte? Už jsem řekl, 10 000. OK, dobre, idem. Dobre, klikám pre teba všetko. Klikej pomalej. Prečo mám klikať pomalej? Já si to užívám. Je to zábava. Kámo, toto nebolo v podmienkach. On mi povedal, že mám urobiť 10 000 klikov a zrazu mi dáva rôzne úlohy. Ja mám urobiť 10 000 klikov, aby som mal tie peniaze. Moje hra má pravidla. Pomalej. Dobre, ja ho počúvam. On mi dáva úlohy. Tak toto je pomalý? To stačí. Klikej si, jak chceš. Ten typek je úplne divný. Dobre, tak ja klikám rýchlo, aby sme to mali. Už sa pomaličky dostávame na 2000. Kámo, som zvedavý, čo sa stane, keď tam bude 8000. A že vraj táto hra má viac koncov, tak som na to fakt zvedavý, že čo tam bude. Máme 1700 teraz. Není to tu pohodlné. A nemôžem klikať, vidíte? Nemôžem klikať. Změň teplotu. Dobre, máme zmeniť teplotu. Idem, jasné páne, vy rozkazujete. Počkej. Na čo mám počkať? Jo, to je dobrý. Dobre, takže som to dal na stredné. Môžeme klikať ďalej, samozrejme. Sadneme si k nemu. A máme klikať, čo vám poviem? Klikáme. Kámo, ale ten Arashid je fakt nepríjemný. A poviem pravdu, začínam sa cítiť ako Mr. Beast v nejaká challenge, že mám klikať, aby som prežil. Si spokojen s tvým životem, myslím. Uá, to je dosť taká deep otázka, hlboká. Asi áno. Áno, ja som v pohode. Mám dobrú prácu, bavím ľudí, točím hry, takže ja som spokojný. To rád slyším. A ty máš dobrú prácu, baví ťa toto robiť ľuďom? Jo, baví mě to, ale ty si tu jenom pro peníze, že jo? Neodpovídej. Ja neviem, ako som sa sem dostal, len som to sem dostal a ty po mne chceš, aby som klikal, tak ja klikám. A hej, chcem tie peniaze, aby som sa vyliečil, keďže mám nejakú chorobu, náš charakter má nejakú chorobu a chcem byť zdravý, lebo to je v živote najhlavnejšie. Zvyš to číslo, jo? Si v tom dobrej. Ho, ďakujem, aspoň v niečo. Dokonce si v tom lepší než kdysi já. Že ty si klikal kedysi? Ano, byl jsem v tom taky. Všechno je v tvých rukou. Rád se na to dívám. No tak to som rád. Klikáme, máme rok 2024 teraz, 2025 a takto pôjdu roky. Asi do 2100 sa možno všetci dožijeme, dúfajme. Kámo, toto je ťažké, ja som netušil, že to bude takéto nadlho. Čím dříve skončíme, tím dříve dostaneš zaplaceno. Ďakujem, ty kokos to ani neviem. Tak počkaj, tak ja dám nitro tempo. Toto je akože extrém. Dlouhé klikání tě donutí. Dlouhé klikání z vás táhne. Nutí vás klást otázky. A jaké otázky mi to dáva? Jsou tam nějaká divná štěňata, víš? Jaké štěňatka? O čom typek točí? Ja ani neviem, o čom typek točí. Máš všechny druhy otázek. Všechny druhy rozsudků. Vnést do věcí jejich vlastní nemoc. Wow, klud, typek, klud. Zdálo se mi to jako dobrá sázka, ale jsme sami. Mám všechny ty peníze. Toto je divné. Stejně. Teď si s tím nemusíš dělat starosti. Kámo, prečo vyťahol pištol? To je fakt nejaký psychopat. Vidíš, dostali sme sa na 2500, chýba nám 7500. Ideme bomby, no, čo vám poviem. Zatiaľ to točím 14 minút. Tak to bude ešte na takú hodinu. To prepovedal, všetko závisí od toho, ako klikám. Ja som už celkom unavený, lebo mám dosť ťažkú myšku. Kebyže si to viem nejako nabindovať, by to bolo skvelé. Je tady horko. Příliš horko. Dobre, tak ti to zmením, Změň kámo. teplotu. Dobre, Ježiši Maria, tomu je teplo, tomu je zima. Jo, lepší. Sa rozhodni. To som rád. A páne, jak sa máte ináč? V pohodě, co ty? Ja moc dobre, ne? Ale donútil si ma, aby som urobil 10 000 klikov, tak klikám. Peníze jsou pod postelí. Čo, peniaze pod postelou? Ukáž sem. Nejsú ty klamár. Klamársky. Kde pod postelou? A jak sa tam dostanem k tej posteli? To ani neviem, ale musíme klikať, čo vám poviem. Nemôžem sa ani nejak zohnúť. Já tě nesoudím, že jsi tady. Pravda? Oba jsme tady. No a ty si tu kvôli čomu? A ja stále neviem, prečo tu je. Pokračuj. Dobre, máme klikať ďalej, klikáme, pozeráme sa na neho na žalúďa, a.k.a. Orech, a.k.a. Arashid. Máme skoro 3000 klikov. Kámo, však ja po tejto hre budem normálne, že unavený. Nikdy som v živote takto neklikal, ale možno tak v Robloxe sme kedysi klikali, ale to je akože extra. 3000 klikov, dámy a páni. Je zima. Ztrácím senzaci. Změň termostat. Tak už sa rozhodni, akú chceš teplotu, že toto je otravné. Tu Jo, máš lepší. teplotu. Lepšie, OK.
Dobre, lepšie. Nepřestávej klikat. Jasne, ja budem klikať, už sa teším, keď sa dostanem do polky. Poďme, klikáme, musíme sa tam dostať. O týchto čísla sa mi bude aj snívať. 14 let mě trvalo udělat tuto masku podle představ. 14 rokov ti trvalo vytvoriť tú masku? Gratulujem ti, šikovný si. Ja na výtvarnej, na základnej škole by som urobil lepšiu masku ako ty. Nemudruj, jinak tě zastřelím. Dobre, šéfe, dobre, kľud. Je to jako vyrážka za očima. Nemůžu to zastavit. Nemůžu spát. To ti gratulujem. Čo mám k tomu povedať? Keď si psychopat, ja neviem. Snáď ma nezabije, keď urobím tých 10 000 klikov. Podívej se na malbu. Na ktoré zase? Na ktorý obraz sa mám zase pozrieť? Na tento? Ten, kde je slepec, který se uzdravil. Přesně ten. Teď klikej. Dobre, mám sa na to pozerať. Pozeráme sa na ten obraz. Má nám to niečo naznačovať, má nás to asi ukludniť a máme klikať. Zajímavé, že? Ani moc ne. Jakoby tady ten obraz nepatřil. Kamo, iné, že sa to nachádzame? Jako my. Ha. Strašne vtipné. Kámo, čo mu to ináč napadlo? Možno, že tuto ja bývam a on sa mi sem vlámal. Dal mi kliker. Ja neviem, možno, že sme ho našli na internete, tohto psychopata. Ja sa zase postavím na to svoje obľúbené miesto, kde som. A klikáme, ideme bomby. Let's go. Nikdo jiný to nechápe. Možná to nechápeš ty. No, zaujímavé, dobre. Hele. Čo je zase, čo je? Najdi cestu do koupelny. Dobre. Je zamčená. Nehovor. Budeš potřebovat klíč, nebo něco. Nehovor, keď je to zamknuté, že to mám otvoriť kľúčom. Ty si múdry. A tu je kľúč. Chci, abys tam klikal. Prečo mám klikať tu? Chci to slyšet. Jsi tam? Áno, som tu, kde by som inde bol? Kámo, úplne divný typek, ale tak musíme klikať. Kdysi jsem klikal taky. Byl jsem dobrý. Poďme. Čo to za divné zvuky? Ale mé ruce? Ale čo sa mu stalo s rukami? Jsem chorý, vážně chorý. No, tak využij ty peniaze, ale ja Nemyslel jsem, že to bude mít takový dopad. No mělo. Aha, okej, dobré, budíš. Máš mý ruce. Ruce, které jsem měl já. Tak to mám Proto mrzí. jsem požádal o fotku. Tvých rukou. Aha, on chcel... Má pajet už taky dobře neslouží. Žádal jsem mnoho fotek. Prečo mu posielal ruky? Udělej mnoho fotek. To je dobre nechutné, že on má fetiše proste na ruky. Nemusíš tak moc klikat. Nemohu kliknout tak, jak chci já. Dobre, ja už idem von. A ne jako ty. Budem klikať pre teba, vedúci, pre teba. Zapni opět Všetko pre televizi. Nech ji zapnutou. Dobre, ja pre teba klikám. Nevím, kdy budu opět sledovat televizi. Klikej pomaleji. Dobre, zase to isté, typek sa normálne opakuje. Dobre, klikáme teraz pomalšie, aby sme sa k nemu... Plní mi proste jeho úlohy. Má zbraň a ja nechcem dostať do hlavy guľku. Takže budem musieť robiť to, čo on mi povie. Zpomal. Jak pomalšie ešte? Přesně takhle. Klikej takhle. To mám klikať takto? Vážne? Je dobře někdy zpomalit. Vedúci, už serem na teba, už budem klikať. Ja nemám zase toľko veľa času, aby som tu tak bol, takže Jednou klikáme jsem měl na plné sen. nitro. No jaký si mal Viděl sen? jsem muže v kresle. Však to si ty úplne. Úplně silného. Úplně čistého. Nemohl jsem se hýbat. Neřekl mě, co chce. Není to ináč príbeh o ňom? Ja neviem. Byli jsme sami. V bílé prázdnotě. Nějaký zvuk se pokusil dostat za moje víčka. Byl jsem vzhůru a pak už jsem nebyl a on mě pozoroval. Ten muž byl perfektní. Stál jsem tam hodiny a on se jenom koukal na mě, zatímco já jsem se nemohl hýbat. On pak odešel a já jsem si vyrobil tuhle masku. A byl jsem blízko. Skoro jsem se dostal blízko. Zabralo nějakou dobu najít tohle místo. Potřeboval jsem klid, čistotu, kde se mě nikdy nebude nic vyptávat. Místo, kde by nikdo nekřičel. Toto je divné, ja sa normálne ho bojím. Mnoho věcí nezapadalo. Mnoho věcí nezapadá. Speciálně teď. Cítím to na své kůži. Pojď sem. Čo? Máme ísť k nemu. Nejde mi klikať. Dobre, telko už vypnem. Máme ísť k nemu, kámo. Dúfam, že mi neublíži. Dobře. Teď klikej. To mám takto pri tebe piť, ja mám normálne husiu kožu, čo keby teraz vyťahli tú zbraň a strelí ma do hlavy. To bylo dobrý. Dobre. Máme byť takto pri ňom. Kámo, toto je divné, ale už sa blížime do polky. Sme v polke skoro. Ja neverím. Dobre, klikáme na plné gule. Chillujeme, klikáme. Tak to má proste byť. Kamaráde, za toto mi budeš musieť veľa zaplatiť. Nie 14 000, ešte viac. O tomhle jsem snil, že tě budu sledovat. To je divné. Polka! Nějak se začínám potit.
z toho tepla. Ježišmária, zasa tie Zmeň teplo. to. Bože môj, furt sa potí, furt je mu OK. zima. No a teď klikej. Dobre, a už mám neklikať. Ale sme v polke, takže chillik. Sadneme a budeme klikať. Robíme to, čo on chce. Ja iba klikám. Ja som tu iba od toho. Sme v polke, zabralo mi to 27 minút. 27 minút. Takže budeme klikať. Samozrejme, ono to je zostrihané, aby ste to mali kratšie. Ale je to Mordor, to tu budeme ešte hodinu. Snil si vůbec někdy o něčem takovém? Ne, nikdy, poviem pravdu, ne, nikdy. Kámo, jak to pomaly nabieha mňa z tohto picne. A teď jdi klikat někde jinde. Ach, aj bože, dobre, tak mám. Hledám něco. Môže byť? Tuto môžem klikať? Někde jinde. Kámo, už si vyber, kde mám klikať. Tam je to dobře. No. Dobre, ešte mi aj rozkazuje, že čo mám. To bude stačit. Dobre, tak budem klikať tu. Mne to už je jedno. Dobre, vedúci, ale ja si sadnem a tu budem sedieť teraz. Klidně seď, jak je libo. Tak raz mi hovoríš to, tak už si vyber. Hehehehehe, jsem pořád nemocnej. Jdi na chodbu. Zase máme ísť do chodby. Som v chodbe. To je správně. Přesně tak. To je nechutné. Nejsem charitativní případ. Tohle mi nedáš. Dobre, ja sa vrátim zase. Tu budem klikať, budeme sa na neho pozerať. Máme ho tu pred sebou. Už sme pri konci hry, to ma normálne teší. Změň teplotu termostatu. Kámo, typek je otravný. Počkej minutku. Počkej na to. Nebudem klikať, nebudem na nič čakať. Jo, to je ideální. Hej, dobre, ja budem klikať, ja už sa chcem dostať do konca hry. Ten zvuk toho klikra, to mě těší. To ma rád, že teba to teší, ale mňa boli z toho ruka už. Celkom mi než pohoj, som si myšku teraz zasekol, nech mi to kliká, takže chillik. Normálne máme pauzu a čo? Tak to má byť. Zastav se. Čo je? Stůj. Čo je? Ja som sa zlakol. Už se to blíží. Čak ešte máme 3001. Jsme vážně blízko. 3001 máme ešte klikov. To je to správné číslo. Přesně tak. Jo. What? Čo? To je dobrý. To je vážně vynikající. Bože. Čo, on zomrel? Haló, on žije? To bylo něco jiného. Čo je s tým Jen typkom? pokračuj. No jasné. My zase klikáme, ale kámo, ja som sa jak zlakol, keď na mňa vybafol. Normálne mi to srdce dalo preč. Lebo vy sa sústredíte na to, že to klikáte a typek na mňa skočí. Normálne som sa dosral. Když se podíváš na někoho jako já, cítíš se lépe, že? Příjemný, všechno dochází. Všichni utíkají kromě tebe. Ale jsem čistý a silný. V způsobech, které nikdy nebudeš dobre, ja iba klikám, kľud. Vlny ve mně by zlomily dalšího muže. Dobre, hlavne mi neubližuj, ja klikám, ja chcem tie svoje peniaze. Jdi na chodbu. Zase do chodby mám ísť. Zase do chodby. Dobre, som To je tu. ono, chodba. Teď klikej. Dobre, nebudem ti neklikať, ja ťa nebudem počúvať, kámo. Ja mám tiež svoje nejaké Dobře, pravidlá. líbí se mi, jak Dobre. tam vypadáš. Ja budem tu, ja som už v chodbe bol, kámo. Furt si vymýšľa nejaké blbosti. Klikej. Klikám! Klikej. Klikám! Klikej. Klikám, už ma na pokoji. Dobře, klikej. Co by tak řekla má žena, kdyby věděla, že jsem tady byl? No tvoje žena, kebyže toto vie, tak si myslí, že si totálny psychopat. Asi by se mě zeptala proč. Presne tak, to sa pýtam aj ja. Mám ženu, dceru a syna. Počkaj, on má ženu, syna a dceru. Syn má 3 roky. Že syn má 3 roky. Dcera má 8 let. A dievča má 8. Dobre. Čekali jsme. Chtěli jsme jim pomoct rást. Co bych jim řekl? Že jsem měl sen? Počkaj, toto je tvoj sen? Toto je tvoj sen? Wow, kľud. On vyzerá tak, že zomiera. A chce si splniť svoj sen, prinútiť niekoho, ako ja, aby som ťukal 10 000 klikov, chápete to? Klikej rýchlej. A jak mám rýchlejšie klikať? Ježiš Kriste! Ja prisahám, ja som takto v živote klikol veľa, čo neklikol. Dúfam, že moje myška prežije. Kámo, a na konci táto hra bude sponzorovaná Logitechom. Umrel by som. Kámoši, posledná 1000 nám chýba. Ideme bomby, ideme to už ukončiť. Kámo, ja to tam už vidím. Pozrite sa, jak to tam naskakuje. Za chvíľku máme 10 000, let's go! Pojď sem. Kámo, posledných 300 na mám. postel, A mám kde si byl předtím? Dobre, idem na postel. Dobre, sedím tu. Klikať? Jsme téměř hotovi. Čo sa deje? Kľud, kámo! Nemyslíš vážne? Čo robíš, potkan? Potřebuju, abys klikal. Dobre, ja budem klikať. Vedúci, ja budem klikať. Rychle nebo pomalej, na tom nezáleží. Nemůžeš mi ublížit. Ja ti nechcem ublížiť. Nic mi neublíží. No, dobre, ja chcem iba svoje peniaze. Jsem silný a čistý. Áno, si silný, si čistý, áno. A jsme sami. Áno, sme sami, OK.
To nie je dobré. Posledné kliky, kamoši. Musíme to společne dokončiť. Dúfam, že ma nezabije a že sa nezabije. Wow. Čo je? Čo robíš? Čo robíš? Prečo? Čo? Čo robíš? Musíme to dokončiť. No dáme posledné. Raz, dva, Prosím. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Musíš to ukončiť. Musí to tiknout. Keď to teraz tlačím, sme na 999. Nemůžu tady takhle zůstat. Tak on sa zabije podľa mňa. Skúsime to. Nezvládnu to, když to nezvládneš ty. Ja to urobím. 3, 2, 1. Čo robí? Děkuju. Čo je? Není zač? Oh! What the hell? What the hell? Si ustrelil hlavu. Ale táto hra má viac koncov, takže poďme si dať ešte nejaké. Počkaj, ono to pokračuje? To není koniec? On si odstrelil hlavu. Pozrite sa, tam je normálne diera. Kámo, on je mŕtvý. Čo ten obraz robí? Kámo, kde sú tie peniaze ináč? Nemôžeme sa dostať von? Ne, keď to opustíme, tak sa resetuje proces. What the hell? Tak toto je fakt divné. Pozrieme sa, či v telke niečo nebeží. Ne, telka nič. Ten obraz sa otača. Počkaj, skúsime urobiť čo najviac klikov. Ja to samozrejme potom prestrihnem, lebo asi máme urobiť 10 000 klikov, ale robil som to hodinu, takže to fakt nechcem. Áno, on povedal, že tie peniaze sú za postelou, ale neviem, kde sú presne. On ich mal v ruke, nemôžeme prehľadať jeho telo? Ne, nejde sa ani k nemu dostať. Môžeme si tak akurát sadnúť. Nemôžeme si do tej stoličky sadnúť? Ne, to nejde. Dobre, ale každých, ono sa otočí ten obraz, pozerajte na to. Každých 100 mám taký pocit. Áno, no nič. Toto bude nadlho, tak to prestrihnem. Bože, kam som sa tu dostal? Zdravím, páne, on žije, to jeho duch? Sakra, věděl jsem, že brzy odejde. Ale ne takhle. OK, ale prečo sa zabil? Prečo si sa zabil, Tekeš? To ti neřeknu. Chci, aby o mně všichni věděli. No tak o tebe budem vedieť maximálne tak ja, možno tvoja rodina, keď ťa nájde. Ale hej, dostali sme sa do nejakého On si vojnu. pamatoval. Pozrite sa. To je nejaké také ako, Byl neviem, dokonalý peklo, a tomu nebo? zrujnovalo život. Kľud. Čo sa ide zase zabiť? Tohle je počítadlo, kolikrát si klikal. No tak to vidím, to som si domyslel. Opustíš tuhle místnost. Prečo mám opustiť túto miestnosť? Své důvody si vezmeš s sebou. Ne, ja budem klikať. Zapomeneš, že si mě někdy potkal. Nikdy na teba nezabudnem, túto hru si budem pamätať do konca svojho života. Ale když klikáš, nezapomeneš. No presne tak, ja na nič nezabudnem, urobil som zase navyše 2000 klikov. Budeš navždy nosit malý kousek mě. Tak to je pravda, normálne trauma do konca mojho života. Tak jako já nesu kousek tebe. A jakú ty čo? Jakú časť mňa neseš? Proto už nenavštěvuju lidi. Kámo, vieš o tom, že ty si mŕtvý? Vieš o tom, že ty si mŕtvý? Já budu tady. No tak to je, tak kde by si inde bol? Klikej, ak chceš. Ja budem klikať, chcem vidieť ďalší koniec. Pokud chceš být sám, můžeš se otočit a klikat tam. Ne, ja neodídem, Bráško, ja neodídem. Klikej, jak dlouho budeš chtít. Ja mám času dosť, už klikám hodinu, takže mám Já tě času dosť. soudit nebudu. To som rád. Konec konců já jsem ten, kdo se dívá. No samozrejme ma sledujú aj moji diváci, čo ma sledujú toto video, takže nie si jediný. Posledné kliky, dámy a páni. 20 000! To je celkem slušné. To je všetko, čo mi povieš k tomuto, čo som doteraz robil? Koľko ešte mám klikať? Nič, ja si padám preč. Dal som mu 20 000 klikov, on povedal, že to bol celkom v pohode. Mám fakt ísť? Jdi pryč, hajzle, jdi pryč. Čo mám robiť? Ideme preč, kamaráti. Dobre, ideme von. Dobre, sme tu. A je tu? Kde sú peniaze? Počkaj, mŕtvol tam jeho je. A my sme nedostali peniaze. My sme pak premrhali svoj život. GG, ale dal som 20 000 klikov.